Chystajú sa na Donalda Trumpa. Pripravujú sa na jeho návrat. Členské krajiny NATO sa cítia oveľa sebavedomejšie, že dokážu vyrovnať so stále ex-prezidentom Spojeným štátom Donaldom Trumpom, ak vyhrá voľby, ako keď bol prezidentom prvýkrát. Ukázalo Politico zo zákulisia. Politico upozorňuje, že možnosť návratu Donalda Trumpa do Bieleho domu je teraz jednou z hlavných tém mesačných stretnutí európskych veľvyslancov vo Washingtone. Na jednom z týchto stretnutí sa zástupca z nemenovanej krajiny spýtal kolegov, či nerobia chyby. Citujem, naozaj sa môžeme pripraviť na Trumpa, alebo máme počkať a uvidíme, ako bude vyzerať nová realita. Položil otázku zástupcu jednej z európskych krajín. Lepší by bol Biden. Podľa Politico, väčšina zahraničných predstaviteľov podporuje znovu zvolenie Joea Bidena. Obávajú sa, že návrat Donalda Trumpa do prezidentského úradu by mohol poškodiť alianciu a podkopať snahy krajín pomôcť Kyjevu. V Bruseli predstavitelia NATO vymysleli plán na uzamknutie dlhodobej vojenskej podpory pre Ukrajinu, aby im prípadná Trumpova administratíva nemohla prekážať. NATO sa snaží. Viac ako 6 mesiacov pred nástupom budúceho amerického prezidenta do úradu už existuje mimoriadne pokročilé úsilie v celej aliancii NATO, a to aj ďaleko za hranicami, zvládnuť prípadný presun moci v Amerike. Vzhľadom na to, že prezident Joe Biden vo svojej kandidatúre na znovu zvolenie postupuje zle, mnohí spojenci očakávajú, že budú mať do činenia s novou Trumpovou administratívou vládou definovanou skepticizmom voči Európe, prudkým náporom pravicového izocializmu a tvrdým odhodlaním postaviť konfrontáciu s Čínou nad ostatné globálne priority. Pred tohotýžňovým summitom NATO vo Washingtone sa Politico a nemecké noviny Welt spoločne pustili do reportovacieho projektu s cieľom posúdiť, ako sa svet pripravuje na možný Trumpov návrat do Bieleho domu. Reportéri oboch médií viedli rozhovory s viac ako 50 diplomatmi, zákonodarcami, expertmi a politickými stratégmi v krajinách NATO a inde. Mnohí z týchto ľudí zostali v anonymite, aby mohli hovoriť o citlivých otázkach diplomacie a medzinárodnej bezpečnosti. To, čo vyplodnulo z tejto správy, bol obraz sveta, ktorý sa už podaril Trumpovej vôli a snaží sa naočkovať proti narušeniam a krízam, ktoré by mohol vyvolať. A je len otázkou času, kedy Donald Trump vyhrá nad Joe Bidenom.